My sme mali šance, ten prvý počas sme vyhrali 1-0, čo sme mohli byť na koni, čo sme mohli dať ešte druhý gól, aby sme mali istotu, nie. Dostali sme zase z nejakej štandardnej situácie, ktoré absolútne vieme riešiť, tie štandardky na 1-1, no a tie šance, čo sme zahadili, to je trestuhodné a čo sme mali vyhrať, no možno 6-7-1, tak my sme remizovali 1-1. Chýbajú nám body a neviem, tých ale aké by strácali, tak psychicky ako padali, ale ja si myslím, že konečne sme hrali to je predstave asi, čo sme chceli hrať, že konečne to nejak dávame dokopy, že tých chalaných mám, konečne ich mám na tréningu všetkých. Neviem, no uvidím, ja sa stále sa spolieham, že to už začne a verím tomu, že toto mužstvo má naviac, ako má takto, keď budú hrať ako teraz to dozložení, tak myslím, že bude poražať hráčov, druhé mužstvo.